Advokáti pre slovenskú a českú komunitu. Vážený pán advokát Jaro Bernát, chcem vám vysloviť poďakovanie za to, že ste zastupovali a pomohli mojej dcére v prípade dopravnej nehody v Anglicku. Bolo to pre nás všetkých, hlavne pre ňu, veľmi ťažké a náročné obdobie, vzhľadom na to, že mala v tom čase 7-mesačného syna, o ktorého sa nemohla plnohodnotne starať. Neverila som už, že ešte vôbec dostane nejaké finančné vyrovnanie za to všetko, čo musela podstúpiť. Vďaka vám sa to podarilo a som vám veľmi za to zaviazaná. Ďakujem, s pozdravom, Alena. Naša kancelária zastupuje klientov od roku 1974. Zastupovanie na báze no win, no fee, čiže ak nevyhráte, neplatíte. Ozvite sa, konzultácia je nezáväzná.